Vážení prítomní, dovoľte mi, aby som vás všetkých privítal na pôde našej školy. Vítam medzi nami pána primátora mesta Poprad, inžiniera Jozefa Švagerka. Dobrý deň. A pána riaditeľa správy Tatranského národného parku, inžiniera Pavla Majka. Dnešný stav prírody a životného prostredia dokazuje, že ani prísne zákony, nariadenia, ba ani tresty neochránia prírodu pred ľudskou ľahostajnosťou a bezcitnosťou. Environmentálne vzdelávanie, výchova je v modernej demokratickej spoločnosti samozrejmou súčasťou školského systému. Môžem s hrdosťou povedať, že sa v našej škole environmentálnej výchove venujeme naplno. Svedčí o tom aj fakt, pre ktorý sme sa tu dnes stretli. V spolupráci so správou Tatranského národného parku sme zriadili environmentálnu učebňu. S nápadom zriadiť enviro učebňu prišla za mnou pani Martinka Prochádzková, pracovníčka správy TANAPu. S touto pani Prochádzkovou dlhé roky naša škola spolupracovala a spolupracuje a pevne verím, že aj bude spolupracovať. Vážený pán primátor, milé dámy, vážení páni. V životnom prostredí pracujem od vysokej školy, od ukončenia od roku 1993 a môžem sa teda priznať, že ešte som na takomto type slávnosti a slávnostnom otvorení nebol. V prvom rade by som chcel zdať hold a sklopiť klobúk, ktorý nemám, lebo je horúco, pred úževnatosťou a aj tvrdohlavosťou a nezlomnou silou mojej kolegyne Martinky, ktorá prakticky do tejto učebne pretavila svoje celoživotné dielo a dielo všetkých nás, tanapákov. Pevne verím, že táto učebňa bude dlhé roky slúžiť mládeži a mladým ľuďom v potatrianskom regióne, s ktorým sme teda pevne spojení, nazval by som to úpočnou šnúrou, cez množstvo envirovýchovných aktivít, či už v okrese Poprad alebo Liptovský Mikuláš, kde každoročne máme okolo 5000 ľudí, ktorých teda žiakov, študentov absolvujeme od materských škôl cez základné stredné školy až po aj domovy dôchodcov. A je to taký pevný bod, ktorý nás aj zaväzuje a bude nás spájať, aby sme priebežne doplňali do tejto učebne nové poznatky, ktoré získame v teréne a zároveň začali od tej najmladšej generácie výchovou a vzťahom k tej prírode, ktorú sme povinni všetci chrániť a ktorú budeme odovzdávať tým generáciám, ktorí prídu po nás. Takže ešte raz všetkým veľmi pekne ďakujem za podporu, prajem vám pekné zážitky. Ďakujem. Do tejto učebne, tak som dostala tiež nejaké mantinely. Boli to 4 steny, medzi ktorými som mala niečo vytvoriť. Niečo možno netradičné, niečo zaujímavé, možno niečo pekné a myslím, že sa mi to podarilo. Chcela by som sa touto cestou, nakoľko nebol žiadny projekt na túto učebňu, bolo tam možno niekoľko mojich na papier daných škíc, ako by to malo vyzerať, niekoľko mojich nápadov v hlave. Chcela by som sa poďakovať pánovi riaditeľovi Tobisovi, riaditeľovi základnej školy a môjmu pánovi riaditeľovi správy Tatranského národného parku Pavlovi Majkovi, že mi dali títo dvaja ľudia neskutočnú dôveru a voľnú ruku pri realizácii tejto učebne. Ešte raz vám veľmi pekne za to ďakujem. Verím, že táto učebňa, tak ako už pán riaditeľ povedal, a jeden aj druhý bude slúžiť žiakom nielen tejto školy, ale žiakom zo širokého okolia, pretože moja enviro činnosť spadá pod rôzne obce, na školách chodím do rôznych základných škôl tuto v Poprade, takže verím, že veľmi radi tieto deti prídu a urobia si taký malý enviro deň v tejto učebni, čo si prajeme a veríme, že sa im tam bude páčiť. Vážená pani gestorka, keď to tak nazvem, tejto environmentálnej učebne a vážené dámy, deti, páni,
Vážený pán riaditeľ školy a pán riaditeľ správy TANAPu ochrany prírody. Poznáte ma, že ako primátora, ale málo kto asi pozná môj príbeh, že moja poslanecká práca začínala riešením problému Bocianieho hniezda vo Veľkej. Stal som sa poslancom a na jednom z prvých stretnutí obvodu mi bolo povedané, že je problém s Bocianým hniezdom, keď poznáte Poprad smerom na Cintorín, kde pán Ilanský mal na dome Bocianie hniezdo, ktoré vážilo, predpokladali okolo 400 kg a čo s ním. Tak vtedy mi jeden kolega poslanec povedal, ja to vybavujem 10 rokov a to nevybavíš. Tak za 2 roky sa mi podarilo to, že sme to Bocianie hniezdo zákonne dali dole, že sme ho premiestnili vedľa na strop, že nebolo zničené a toho roku sme tam mali 3 mladé bociany, ktoré sa narodili a vtedy som spoznal, že TANAP nie je len TANAP ako Tatranský národný park, ale že tu je ochrana a že ochrana prírody TANAPu. Spoznal som inžiniera Majka a sa teším aj iným veciam. Bol som pozvaný asi pred, neviem, či to sú 4 roky alebo 3 roky do botanickej záhrady v Tatranskej Lomnici, kde som v podstate hovoril o šerfolovi, ktorý je rodak z Veľkej a ktorému tam bola umiestnená tabula, lebo bol botanikom. Takže teším sa tejto triede, sám som zvedavý, ako je urobená, ako deti sa budú môcť učiť a budeme to propagovať v rámci iných škôl. Na druhej strane viete, že sú pred nami aj iné výzvy. Máme tu Rašelinisko, časť, kde rokujeme, aj s pánom inžinierom Majkom sa rád stretím, už sme na tú tému debatovali, čo s tým, aby deti dokázali vnímať aj túto časť Popradu a pomáhali ako ďalej. Viete, že sme zmenili hospodársky les na Kvednici na rekreačný, kde by sme chceli, aby tie naučné chodníky boli aj v prírode, čiže niečo vidieť v triede a rád by som, aby tieto deti si to vedeli ohmatať aj a vidieť v našich krásnom okolí a prírode. Teším sa tomu a prajem tomu veľký úspech a som rád, že som tu medzi vami. Ešte raz ďakujem. Budeme cťou. Hej? Tak poďme. My to niečo dajú. Ja pôjdem. Dáva. Tak to háželi sme. Jasné, no viete? Na čo budeme teraz chlapi dobrý? Tak. Taký šikmý? Poproste sa aspoň tak, potom už to narežu do úštu. Anielička pre šťastie, aj srdiečko, ďakujem pekne. Ďakujem pekne za všetko. Ďakujem pekne. Ďakujem vám. Už nám teraz naozaj nič nebráni, aby sme otvorili dvere učebne. Poďte ďalej. Máme také rôzne identifikačné kľúče, prosím, pozrieme na to, čo to je taká myška. Keď ste chodili do prírody, sa asi pamätáte, že máme takéto identifikačné kľúče, kde si môžeme takto pekne natočiť a budeme hľadať, aký je to lišajník. Pekne si to takto vieme pozrieť a vy už budete musieť hľadať podľa toho,
otázka, že aký myšľajník to tu asi máme.